Dnes by som chcela začať slovami z epištoly Jákuba 1. kapitola 19. 20. verš. Nech je každý človek rýchly, keď treba počúvať, pomalý, keď má hovoriť, pomalý do hnevu, lebo človek v hneve nekoná, čo je spravodlivé pred Bohom. Keď som si nedávno čítala tieto slová, prišli ku mne práve vo chvíli, keď som ich potrebovala. Zažila som situáciu, ktorá ma nahnevala. Bola som unavená, mala som pocit, že niekto nerešpektuje môj čas a vo mne sa nahromadilo podráždenie. A potom to zo mňa vyšlo. A možno to poznáte aj vy. Niekedy máme dokonca dôvod byť nahnevaný. Niekto nám ublíži, alebo sa ku nám správa nespravodlivo, alebo prekročí naše hranice. Biblia predsa nehovorí, že sa nikdy nesmieme nahnevať. V Efeským sa píše: hnevajte sa, ale nehrešte. A práve nad tým som premýšľala, ako sa nahnevať a pritom nezhrešiť. Možno odpoveď nájdeme práve u Jakuba. Byť rýchly počúvať, pomaly hovoriť a pomaly do hnevu. Keď cítim, že vo mne rastie hnev, nemusím hneď reagovať. Môžem na chvíľu stíchnuť a opýtať sa: prečo ma to tak nahnevalo? Som zranená? Unavená? Cítim sa nerešpektovaná? A skôr než poviem slová, ktoré už nevezmem späť, môžem povedať Bohu: Pane, som nahnevaná. Ty vieš prečo. Pomôž mi, aby teraz môj hnev nehovoril za mňa. To neznamená, že si máme nechať všetko páčiť. Môžeme povedať nie. Môžeme si nastaviť hranice. Môžeme povedať, že nám niečo ublížilo. Ale môžeme to povedať bez toho, aby sme ublížili my. A priznám sa, ani mne sa to vždy nepodarí. Niekedy si až neskôr uvedomím, že som mohla reagovať trochu inak. Ale aj vtedy sa môžem vrátiť k Bohu a prosiť ho, aby ma učil. Pretože hnev môže byť signál, že niečo nie je v poriadku. Ale nemusíme mu dovoliť, aby za nás hovoril a rozhodoval. Buďme teda rýchli počúvať, pomaly hovoriť a pomaly do hnevu. A keď sa nahneváme, prosme Boha, aby aj uprostred nášho hnevu viedol naše slová a naše konanie. Prajem vám pokojnú nedeľu, priatelia.